Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii po výjazdovom rokovaní vlády vo Višňovom. Informovať vás bude predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico a minister dopravy Slovenskej republiky Jozef Ráš. Pán premiér, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán minister, dámy a páni. Pri príchode na toto rokovanie vlády som sa na chvíľku pri vás zastavil a chcem povedať, že priebeh stretnutia so starostami a primátormi, ako aj samotné rokovanie vlády, jednoznačne potvrdzuje, že existujú dva svety. Je svet kaviárne, tej bratislavskej, a potom je slovenský svet, ktorý teda samozrejme vníma problémy, ktoré máme, ale súčasne veľmi objektívne hodnotí stav, v akom sa nachádza Slovenská republika. Na rokovaní vlády celý čas bola prítomná aj pani predsednička Žilinského samosprávneho kraja. Ja som mu požiadal, aby to, čo povedala na vláde, prišla povedať aj k vám. Asi to neurobila a neurobí, ale myslím si, že si každý súdny človek uvedomuje, čo sa všetko tejto krajine robí, na čom pracujeme, aké sú výsledky. Pri plnom rešpektovaní opakujem ešte raz, že nikto z nás nie je dokonalý a nikto si nemôže nárokovať pravdu na všetko. Ďakujem obci Višňove za to, že pripravili vynikajúce podmienky na rokovanie vlády. Toto je obec, ktorá je známa na celom Slovensku, ale potom o tejto časti bude hovoriť pán minister dopravy. Ja vám však chcem dať niekoľko údajov, hoci niekto hovorí, že z čísel sa ešte nikto nenajedol, ale tie údaje sú niekedy dôležité, aby sa opakovali. Dnes sme, dámy a páni, riešili sociálno-ekonomickú situáciu v dvoch okresoch, a to je Žilina a Čadca. Pred 20 rokmi v okrese Žilina bola nezamestnanosť na úrovni okolo 9%. Teraz je nezamestnanosť v Žiline 2,7%. Hovorím teraz o okrese Žilina, aby som bol presný. V Bytči v okrese pred 20 rokmi bola nezamestnanosť 14%. A dnes je tu nezamestnanosť 3,1%. Tieto údaje sú nižšie, ako je celoslovenský priemer. Čiže máme historicky najnižšiu nezamestnanosť nielen na celom Slovensku, ale určite môžeme toto hovoriť aj o okrese Žilina a aj o okrese Bytča. Aby som možno trochu vniesol tú realitu, ja sa musím oprieť o to, čo dostávam na stôl ako dokumenty, ktoré sú predložené oficiálne. My sme dnes schvaľovali jeden investičný stimul pre spoločnosť Mobis Slovakia. Viete, že to je spoločnosť, ktorá samozrejme súvisí s Kia Hyundai a idú rozširovať výrobu v Kbeľanoch. Celkový objem tejto investície je 70 miliónov eur a vytvorí sa 298 nových pracovných miest. Opakovane sme sa pýtali na údaj, či je pravdivý, ktorý sa týka priemernej mzdy, ktorá je ponúkaná v rámci tohto rozširovania. 2980 eur. Je priemerná mzda, ktorú navrhuje investor, ak vláda Slovenskej republiky podporí investičný stimul, čo sme samozrejme aj urobili. Takže ešte raz, dámy a páni. Idete okolo nákupných stredísk, plné parkoviska aut. Pozrite sa na obce, v rámci možností sa rozvíjajú. Vidíme to vizuálne. Vymenené okná, fasády porobené, infraštruktúra obcí rastie tam, kde sa dá. Máme samozrejme aj dlhy, ako je napríklad kanalizácia, vodovody. Teším sa, že dnes padlo rozhodnutie ohľadne Rajeckej doliny, že sa spúšťa kanalizácia, vodovod, čo je pre tento región mimoriadne dôležité. K tomu oznamujeme, že v Žiline je nezamestnanosť 2,76%, v okrese Bytči je to 3,1%, teda menej ako celoslovenský priemer. Hovoríme o investoroch, ktorí majú záujem pokračovať v investovaní a ponúkajú takmer 3000 eur hrubom ako priemerný plat. Samozrejme, niekto bude mať menej, niekto bude mať viac, ale to je priemer. Takmer 3000 eur. Ale nie je problém pre niektorých sa postaviť a povedať, že
na Slovensku zdochol pes, že tu ľudia umierajú od hladu, že každý odtiaľ to uteká niekde preč. Dámy a páni, nám chýba na Slovensku 150 000 kvalifikovaných ľudí. Preto sa pozeráme, čo robiť, ale ak pri priemernej mzde takmer 3 000 eur nám niekto povie, že niekto tu uteká, lebo si nevie nájsť kvalifikovanú prácu, toto je kvalifikovaná práca, to je výroba komponentov do aut, ktoré vyžadujú už veľmi vysokú mieru kvalifikácie, tak s takýmto názorom ja nemôžem súhlasiť. A opätovne sa vraciam k tomu, že naše výsledky potvrdzujú aj medzinárodné ratingové agentúry, najmä tá piatnejšia, ktorá potvrdila pozitívny rating Slovenska na úrovni A+, kde tá veta znie neuveriteľne z pohľadu toho, čo zverejňujete a čo hovorí opozícia. Že vláda zodpovedne nakladá s verejnými financiami. Plus, že náš hospodársky rast je samozrejme absolútne napojený na to, čo sa deje vo svete. Nie je možné, dámy a páni, že keď sa darí krajine, tak hovoriť, to nemá s vládou nič spoločné, to sú vonkajšie faktory. Ale keď sa krajine nedarí, vtedy vonkajšie faktory neexistujú, vtedy je na vine len vláda Slovenskej republiky. Túto filozofiu ja musím odmietnúť a chcem opätovne vyzvať opozíciu, protivládne médiá, prestaňte škodiť Slovenskej republike. Je to úmyselná stratégia, ktorá bola verejne priznaná. Pán Šimečka povedal, úlohou opozície je škodiť. Je škodiť, škodiť a škodiť. A robia všetko preto, pretože reagovať na dobrý rating, že to je prekvapivé, že nám dali takýto rating, to len vidieť, akú mieru sklamania musia prežiť títo ľudia, keď takéto niečo príde, podobnú mieru sklamania, ako keď som 15. mája prežil ten atentát, na ktorom má opozícia samozrejme levý podiel. Žilina Byča. Chcem predovšetkým v súvislosti so Žilinou zvýrazniť pôsobenie automobilky Kia Slovakia, a to z dôvodu, ktorý nie je takýto zrejmý všade na území Slovenska, pokiaľ ide o výrobu aut. Kia Slovakia v roku 2024 dosiahla historicky najlepší hospodársky výsledok a súčasne obsadila prvé miesto v rebríčku 100 top platiteľov dane z príjmov právnických osôb. Boli by sme radi, keby to bolo v prípade všetkých automobiliek tak, že sú naozaj že top platitelia dane z príjmu právnických osôb a ja chcem oceniť toto pôsobenie tejto automobilky v tomto regióne. Dámy a páni, nebudem teraz vás zaťažovať rôznymi detailami. Máme tu rôzne schválené projekty v okrese Žilina. Pokiaľ ide o zazmluvnené projekty, je to objem 217 miliónov v programe Slovensko. Pokiaľ ide o schválené projekty v okrese Byča, program Slovensko, zazmluvnené projekty v objeme 2,5 milióna eur. Mám ten zoznam, ak vás to zaujíma, sú to rôzne dôležité investičné aktivity alebo aktivity, ktoré sa týkajú skvalitnenia života v našom regióne. Dnes ešte som bol informovaný o ďalších 52 miliónoch eur, ktoré sa sem dostali z Ministerstva životného prostredia, 24 miliónov na rozvoj teplárenstva, 15 miliónov na odpadové hospodárstvo, okolo 15 miliónov išlo na zateplovanie rodinných domov, 960 domov buď už bolo zateplených, alebo sa v tomto okamihu ešte zatepluje z tohto programu. Peniaze tu necháva aj ministerstvo investícií, hovoril pán minister Migal. Ide o ďalších 5,2 milióna eur, ktoré teraz sa práve podpisujú. Má sa to dotýkať napríklad amfiteátru v Terchovej, ktorý je známy kvôli veľmi významným kultúrnym podujatiam, na ceste na detské ihriska, na kultúrne domy. Minister cestovného ruchu a športu hovorí o 31 miliónoch eur, ktoré idú z Fondu na podporu športu, 2 milióny z Fondu na podporu cestovného ruchu, takmer 2 milióny potom ešte na športové akcie, ktoré sú uvoľnené zo zdrojov ministerstva. Okrem toho sme ešte vyčlenili 1,8 milióna eur, ktoré používame na malé projekty pre mesta, obce a samosprávny kraj. Vždy bolo okolo toho veľa kriku, ja mám na to iný politický názor, ale rešpektoval som nakoniec vôľu vo vládnej koalícii. Peniaze, ktoré použijeme na malé projekty, sú použité tak, aby každá obec, či je to okres Byča alebo okres Žilina, finančné prostriedky nejaké dostali na projekty, ktoré si sami pripravili. Je to zoznam projektov, ktoré môžete nájsť samozrejme v prílohe k danému uzneseniu. Hoci je ťažká doba a
Ja som musel pripomenúť pani predsedničke Vyššieho územného celku, že tu niekto nesie zodpovednosť za najhoršie verejné financie v Európskej únii. My to nie sme. My len naprávame škody, ktoré boli napáchané. Vláda bude pokračovať v programe výjazdových rokovaní a prakticky na báze 5-6 týždňov sa budeme stretávať v ďalších a ďalších regiónoch Slovenska. V obci Višňové, v ktorej sa nachádzame, žije viac ako 3000 obyvateľov a okrem iného je známa nielen teda tunelom, o ktorom bude hovoriť pán minister, ale keďže sme včera si pripomínali výročie vzniku Československej republiky, tak nejaký čas tu trávil aj budúci, teda ešte vtedy nebol, československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. V obci dostali viac ako 500 000 eur na dobudovanie športovej infraštruktúry z Fondu na podporu športu. Potom samozrejme ešte im chceme výjsť ústretí. Ďalšie peniaze dostanú na opravu miestnych komunikácií a na ďalšie projekty, ktoré si obec naplánovala. Pokiaľ ide o Višňové, nielen, že to symbolicky rokujeme, pokiaľ ide o tunel, viete, že z hľadiska rozvoja dopravnej infraštruktúry výstavba tunela Višňové je kľúčový úsek na diaľnici D1 a po dokončení sa zásadne zlepší prepojenie severného Slovenska s hlavným dopravným ťahom krajín. Možno by nebolo zlé, dámy a páni, keby ste sa trošku pohrabali v minulosti a informovali verejnosť, čo sa udialo v roku 2010, kedy nastúpila vláda pani Radičovej. Stalo sa to, že minister dopravy Ľubo Vážny ešte do roku 2010 pripravil 2 PPP projekty, ktoré zabezpečovali výstavbu tohto tunela a diaľnice do roku 2015, do 2014 hotovo, komplet. Stalo by nás to polovičku menej peniazy ako teraz. Takže pozdravujeme pána Matoviča. Už 11 rokov by sme jazdili. Áno, pozdravujeme pána Figela. Všetko rozbili. PPP projekty boli pripravené, urobené, komplet to definitívne rozbili. My sme ukázali, že PPP projekty sú životaschopné na R1. Tento projekt je tak úspešný, že ideme ďalej. Ja som veľmi rád, že minister aj na základe podnetu, ktorý dostal, sa pozerá, ako cez PPP projekt riešiť mosty na cestách prvej triedy. Teraz sa skúma, do akej miery sme blízko nájdeniu partnera, ktorý bol pripravený ísť s nami do súkromno-verejného partnerstva, ktorý by zainvestoval do tých mostov, by ich prevádzkoval 30 rokov, alebo neviem, aká bude dohoda, a potom by ich odozdal v najvyššej kvalite do vlastníctva štátu, ako to pri PPP projektoch funguje. Doprava, napriek tomu, že ministerstvo dopravy sa muselo zúčastniť na konsolidácii a prispelo výraznou sumou, do 200 miliónov, ak si teda presne pamätám, eur. Myslím si, že nájdeme nejaké riešenie. Pán minister, aj sme aspoň časť tých peňazí ti vrátili naspäť do rozpočtu. Robíme teraz na určitých úpravách, pokiaľ ide o revíziu európskych fondov. Verím, že sa dohodneme. Ministerstvo napriek tomuto je mimoriadne aktívne a dostali za úlohu realizovať veľkoplošnú opravu na úsekoch cesty prvej triedy 1/64 Poluvsie, Rajecké Teplice. Umyselne hovorím tieto úseky, kto tu žijete, viete, o čom hovorím. A nechaj občania Slovenskej republiky vidia, že sa zaoberáme konkrétnymi projektami. Potom je to vypracovanie projektovej dokumentácie, pokiaľ ide o stavbu 1/10, 2/507 Bytča-Križovatka. Vyhlasuje sa verejné obstarávanie na zhotoviteľa stavebných prác stavby 1/10 Bytča most 251. Chcem sa pozastaviť na minútku pri obrovskom projekte, a to je modernizácia železničného uzla Žilina. Je to najväčší projekt v oblasti železničnej infraštruktúry na Slovensku. Týka sa 14 kilometrov a tento projekt by mal byť do 31. decembra 2025 definitívne ukončený a má zásadný význam pre zlepšenie železničnej dopravy a napojenia Slovenska na európske koridory. Čiže ďalší obrovský husársky kúsok z dielne ministerstva dopravy. Nemohli sme obísť kúpeľníctvo. Viete, že rastúci význam kúpeľov Rajeckej Teplice nás vedie k tomu, že je tam niekoľko úloh, ktoré priamo podporujú kúpeľníctvo. Je tam asi 6 alebo 7 úloh pre konkrétne rezorty, pokiaľ ide o podporu tohto segmentu.
A my dnes dokonca sa veľa bavíme čo so Sliačom, čo s ďalšími, hľadáme zahraničných investorov. Asi to nepôjde inak len v nejakom strategickom partnerstve s investormi zo zahraničia, ktorí sú pripravení investovať do tejto špecifickej oblasti. Spomínal som dobrú správu pre Rajeckú dolinu. To sú environmentálne opatrenia. Je to financovanie projektu vodovodov a kanalizácií v Rajeckej doline, ale aj dokončenie stavby Žilina-Trnové, Trnovka a Breznický potok. Tiež toto patrí do sféry Ministerstva životného prostredia. Hovoril o tom dnes pán Taraba. Z hľadiska zdravotníckych opatrení mali sme k dispozícii aj najvyšších predstaviteľov fakultnej nemocnice s poliklinikou Žilina, ktorá má dobré meno, aj z hľadiska kvality. Počúvame dobré správy o tejto nemocnici, preto dávame tam finančné prostriedky na dovybavenie nemocnice, o prenosné zariadenie na snímanie rentgenový snímok. Sociálna oblasť, navyšujú sa kapacity domovov dôchodcov v okresoch Žilina a Bytča. Tu úzko sa spolupracuje aj so samosprávnym krajom, kde samosprávny kraj dostal na domovy dôchodcov nejaké peniaze na nákup špeciálnej zdravotníckej techniky. Významná z hľadiska kultúry je iniciatíva na zápis čičmianskeho vzoru do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva a UNESCO, ale aj technické zabezpečenie pamiatkovo chránenej obce Čičmany. Minister cestovného ruchu a športu rieši športový areál s umelou trávou a osvetlením v Bytči, telocvične pri základných školách v okrese Bytča, športový areál Kotešová. Pokiaľ ide o samosprávny kraj, už som povedal, že veľa sme hovorili spoločne o financovaní multifunkčnej techniky, ktorá zabezpečí dostupnosť a kvalitu cyklotrás a chodníkov, ako aj ich údržbu. Ešte za predchádzajúcich županov, keď tu bol aj náš terajší minister zahraničných vecí Juraj Blanár, tomu venovali obrovskú pozornosť a my chceme, aby to išlo ďalej, takže nemáme dôvod robiť pani predsedničke samosprávneho kraja zle. Hoci teda, keď niekedy pozerám jej mediálne vystúpenia, tak mám pocit, že to celkom asi nechápe, čo som teraz povedal. Pokiaľ ide o samosprávny kraj, je to financovanie rekonštrukcie školskej a športovej infraštruktúry, ktorá spadá do vyššieho územného celku, napríklad internát odbornej školy strednej obchodu a služieb Dolný Kubín, športoviska, gymnázia Hlinská v Žiline a gymnázium v Martine. Okrem tých peňazí, tých veľkých, ktoré išli, pokiaľ ide o program Slovensko, alebo pokiaľ išli o programy zo životného prostredia, cestovného ruchu, prípadne z MIRI, teda ministerstva pána Migála, sme uvoľnili 1,8 milióna eur. Len tak pre zaujímavosť, mesto Žilina 40 000 na hasičskú motorovú striekačku a na rekonštrukciu, ktoré potrebujú pre hasičov. Potom je to 20 000 eur na rekonštrukciu rozhlasu v mestskej časti Bytčica, Rajec 20 000, vybudovanie plotu pred materskou školou, projektová dokumentácia, ďalej 40 000 za účelom podpory projektu Múzea telefónov. Rajecké Teplice 20 000, pomoc pre materskú školu, Bytča 50 000 na rekonštrukciu miestnej komunikácie, revitalizáciu oddychovej zóny, 20 000 na opravu bunkra, historická pamiatka pri cyklomagistrále a výstavbu chodníka k nemu, Čičmany 25 000 za účelom podpory projektu chodník zaniknutých čičmianskych salašov, Žilinský samosprávny kraj a to tá špeciálna zdravotnícka technika, sú to bezdrôtové senzorické podložky pre klientov v zariadeniach sociálnych služieb horného považia. Ďalej fakulta nemocnica ďalších 50 000 za účelom rekonštrukcie sociálnych zariadení. Žilinská univerzita 40 000 eur. A ďalej je to samozrejme podpora letnej kúpeľnej sezóny v Rajeckej doline, vyhliadka na Lietavskom hrade, pamiatková obnova katedrály v Žiline, podpora ochrany drotárstva zapísaného v UNESCO a ďalej podpora výstavba viacerých miestnych komunikácií. Chápem, že najmä malé obce, ktoré majú malý počet obyvateľov, to majú komplikované s financovaním akýchkoľvek projektov a presne o tomto je aj rokovanie výjazdovej vlády tu v okrese Žilina a okrese Bytča. Toľko k rokovaniu vlády. Prosím, na mňa otázky, pretože predpokladám, že budete veľa hovoriť o infraštruktúre, ja vám tu potom nechám pána ministra dopravy. Nech sa páči. Ďakujem. Toto
Televízia Teatry, mňa by možno zaujímalo, ja nadviažem už na ďalší úsek, to je Turany Hubová s obrovským tunelom Korbelka. Či v súvislosti s konsolidáciou začína sa rozprávať o tom, že možno by sa ten úsek odložil. Či je to pravda? Alebo bude to priorita aj napriek konsolidácii? Pán redaktor, akékoľvek otázky tohto typu bude odpovedať samozrejme minister dopravy, ale k tej konsolidácii. To presne tak dnes nejako vyzeralo, že vedie nejaká konsolidácia a my sme všetci úbohí a ublížení, lebo nám berú, tamtým berú, oným berú. Do čerta, ale však niekto spôsobil potrebu konsolidovať. A teraz to nehovorím v súvislosti, ja neviem, s tunelom alebo s tým, že čo sa týka dokončenia celej D1. Peniaze vložené do infraštruktúry, do výstavby diaľnic majú obrovský pozitívny vplyv na hospodársky rast. My si nemôžeme dovoliť teraz brzdiť investičné projekty. To je moja filozofia. O peniazoch a o ďalších veciach bude hovoriť pán minister. Ak chceme v roku 2026 pokračovať v našom tempe ozdravovania verejných financií, potrebujeme podporovať zahraničné investície. Príklad, ktorý som spomenul, napríklad tento Mobis. To sú výborné čísla. Ďalej potrebujeme sa spolu s miestnou a regionálnou samosprávou dohodnúť, ako budeme rýchlejšie čerpať európske fondy, ktoré sú neopakovateľné. Toto nám vie pomôcť pri hospodárskom raste. Agentúra Standard & Poor's odhaduje hospodársky rast na 0,8% s tým, že bude sa zvyšovať až na 1,6%, ale výrazne pripomína, že sme neskutočne naviazaní predovšetkým na nemeckú ekonomiku. Čiže budeme vidieť, čo sa bude diať v Nemecku, kde je hospodársky rast ešte podstatne nižší ako u nás. Ďalej chceme tlačiť na rast miest. Dobrá správa je, že inflácia je nižšia ako je rast miest, čiže naše mzdy reálne rastú. O nezamestnanosti sme už tu teraz hovorili, preto moja filozofia je neodkladať nič, čo sa dá postaviť. Preto také tlačíme teraz napríklad na ten nový jadrový reaktor, tlačíme na ďalšie veľké podujatia, ktoré by mohli byť financované. Myslím, že máme dobrú správu z tých Arabských Emirátov, pokiaľ ide o prístav, to je veľká správa, to je 4-5 miliardová investícia do prístavu, alebo teda do lokality súčasného bratislavského prístavu. Toto je cesta, ako ísť budúci rok. Okrem toho sa budeme pozerať na neplatenie daní odvodov. DPH nás samozrejme zaujíma, zoštihľovanie štátnej správy. Toto je cesta, ktorou pôjdeme, ale kvalitatívne ozdravovanie verejných financií, ktoré musíme robiť kvôli takým ľuďom, ako boli 3 roky vo vláde 20 až 23, bude mať kvalitatívne úplne inú podobu, ako to bolo doteraz. A ešte, ak môžem, jednu otázku. Pomerne taká možno čerstvá informácia, ako na to zareagujete vy, teda za Slovenskú republiku. USA chcú znižovať počet svojich vojakov na východnom krídle NATO. Už to potvrdilo Rumunsko, Poľsko o tom zatiaľ žiadne informácie nemá. Tak či už sa také niečo dostalo k vám a ak by to bolo naozaj skutočné, ako budete na to reagovať? Mňa to vôbec neprekvapuje. Pán redaktor, možno to bude vnímať americký prezident inak, ako to teraz poviem, ale výhodou amerického prezidenta je to, že on nie je politik. Americký prezident je človek, ktorý priniesol do politiky veľmi silné prvky obchodu, podnikania, presadzovania vlastných národno-štátnych záujmov. To, čo má robiť prezident danej krajiny. Preto mne je to až smiešné, keď Európa nakupuje Spojených štátoch zbrane a potom ich daruje Ukrajine. No ja byť americký prezident, tak si takto medlím ruky. Preto takisto aj my hovoríme, že ak si od nás niekto chce zobrať nejaké náboje alebo zbranie, nech sa páči, môžete si kúpiť. Ale nebudeme nikomu nič dávať. Rovnako ako som už verejne vyhlásil a budem k tomu iniciovať zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady, nepodpíšem žiadnu garanciu na financovanie Ukrajiny, pokiaľ ide o vojenské výdavky v roku 26-27. A Slovensko sa ani jedným centom nebude podieľať na financovaní vojenských výdavkov Ukrajiny. Preto vaša otázka je pre mňa len potvrdením, ako pragmaticky, racionálne sa správa v týchto otázkach americký prezident. Veď má do určitej miery pravdu. Veď Európa si žila luxusne, opierala sa o prítomnosť amerických vojsk, mali sme pocit, že všetko funguje. America first. Jednoducho povedal si, že on potrebujete zdroje niekde inde a
A preto, ak prichádza toto rozhodnutie znižovať prítomnosť amerických vojakov v Európe, to presne zodpovedá racionálnemu a pragmatickému pohľadu amerického prezidenta a mňa to absolútne neprekvapuje. Čo to pre nás znamená ale? Znamená to pre nás asi toľko, že my predsa máme spoločný program v rámci Európskej únie o spolupráci v oblasti obrany. Znamená to pre nás, že musíme byť podstatne efektívnejší pri tom, ako míňame zdroje na obranu. Keby sme boli solidárni k sebe a sa spoločne nakupovalo a že by sa reálne presadzovali výrobky, ktoré sú dobré pre celú Európsku úniu v spolupráci s NATO, vedeli by sme ušetriť strašne veľa peňazí, ale ja nepociťujem teraz, že by som bol ohrozený. To určite nie. Pre mňa toto neznamená. Pre mňa to je len potvrdenie, že prezident Trump je aj absolútne pragmatický človek. Ďakujem pekne. Nechám vám teraz pána ministra, pokiaľ ide o dopravnú infraštruktúru. Pán minister, vidíme sa. Ty sa nejako natiahol. Vidíme sa hore. Ďakujem pekne. No. Poďme na to. Mám vám niečo porozprávať zo seba? Dobre. Takže, kolega Garaj z Hospodárskych novín svojou investigatívnou činnosťou, predpokladám, dešifroval dodatok, posledný akceleračný. Dúfam, že ste to boli vy teda. A tým pádom máme dnes zverejnený dátum 22. decembra. Nechceli sme ho oznamovať, pretože naozaj 22. decembra je veľmi pozitívny a teda optimistický scenár. Dnes máme za sebou funkčné skúšky Severnej Rúry, ktoré dopadli dobre. A následujú skúšky Južnej Rúry, ktoré uvidíme, ako dopadnú. A následujú komplexné skúšky. Ak všetko toto dopadne na prvú dobre, tak platí termín 22. decembra a všetkých vás na tento termín samozrejme slávnostne pozývame. Môže sa ale ešte stále hocičo stať. A preto ani do toho tunela teraz nepôjdeme. Nemá zmysel tam chodiť, pretože stále prebiehajú skúšky a nebudeme predsa ukazovať, ako to je už celé pekné urobené a viete, že tie papiere proste trvajú. A nie je to záležitosťou Slovenska, je to záležitosťou proste všeobecnou. Bezpečnosť musí byť dodržaná. To znamená, potrebujeme, aby sme najmä, čo sa týka hasičského zboru, mali tie potrebné pečiatky na to, aby sme tam tých prvých vodičov 22. večer mohli pustiť. Takže toľko asi k tomu Višňovému. Ten úsek po tom Višňovom zrazu začne dávať samozrejme obrovský zmysel. Ono sa tam poprepája viacero dopravných stavieb, ktoré už sú dneska v prevádzke, ale zmysel budú dávať až s otvorením teda toho tunela. To, čo sa nám podarilo za tú našu administratívu, kedy na začiatku sa tam proste, poviem to, že ponevieralo zo pár frustrovaných pracovníkov. Písali sme listy do Švédska, do Skanskej, do materskej spoločnosti. Potom museli sme vyriešiť nedostatok stavebného materiálu, to znamená toho podsypového kameňa. Za toto všetko patrí vďaka kolegom z Národnej diaľničnej veľmi schopnému vedeniu, ktoré tam dnes máme. A samozrejme veľká vďaka patrí štátnemu tajomníkovi a našemu Igorovi Chomovi, ktorý tu bol primátor v Žiline, ktorý naozaj každý týždeň tam išiel, každý jeden týždeň a často aj každý jeden deň. A proste na každej tej porade mu stúpal tlak a proste stále sa snažil do nich byť, aby sa to podarilo zrýchliť. A ten výsledok je super, hej, lebo aj ten proces, ako bol nastavený, že najprv sa skončí stavebná časť, až potom nastúpi technológ, čo viete asi, že sa nám podarilo v podstate ich, teraz nechcem povedať donútiť, ale presvedčiť, aby pracovali spoločne. To znamená, končila sa stavba a zároveň už sa šroubovali ventilátory a šroubovali sa svetla a podobne. Tak toto nám skrátilo tú dobu výstavby o 20 mesiacov. Teraz nechcem hodnotiť, kde bola pôvodná lehota tej výstavby a čo bolo kedy podpísané, ale naozaj táto stavba trvá 20 rokov. A keby to v tom 2014 sa nezabalilo, tak v 2014 by sme to mali v užívaní, čo je obrovská teda škoda a nie len teda, by som povedal, časová, ale aj finančná, pretože to stálo týmto spôsobom výrazne viac peňazí. Takže toľko asi k tomu a pýtajte sa, čo chcete k tomu vedieť. Nech sa páči.
Ja, pán Ražia, teraz trošku na inú tému, a síce severný obchvat. Teda aktivisti v Prešove upozorňujú na spomalenie prác na druhej etape severného obchvatu. Je pravda, že sa mení harmonogram kvôli financovaniu stavby a milníky? Má zhotoviteľ poposúvať s tým, že sa termín ukončenia posunie o rok? Nie. Takto. Pravda je, že musíme citlivo prioritizovať to, čo chceme odovzdať slovenskej verejnosti. A momentálne obchvat Prešova veľmi pomohol, tá prvá časť, ktorá bola odovzdaná do užívania. A severná časť je samozrejme v prioritách a bude ďalej stavaná. V prípade, že tam prichádza k nejakým dodatkom, tak nemám o tomto žiadnu informáciu. Myslím si, že určite sa nič, by som povedal, zo subjektívnych dôvodov nespomaluje. Ja ešte doplním, že má byť teda dôkaz žiadosť Národnej diaľničnej spoločnosti o prepracovanie termínov s rozložením finančného krytia až do roku 2028. Je to z dôvodu konsolidácie? Viete o tom, alebo je to nejaké tajné? Neviem o tejto téme. Môžeme ísť k výšťom. Naozaj netuším o tom. Vieme vám pripraviť k tomu informáciu. Tlačové vám to pripraví. Myslím, že kolega už asi písal, ale asi nedostal odpoveď, ktorú chcel, takže... Nedostal takú, akú chcel? Alebo ktorú chcel? Dobre, napíšeme vám To odpoveď. nedá za sekundu ani za hodinu niekedy, ale odpoveď určite dostane, nebudeme sa vyhýbať. Ja by som sa vrátila ešte k tomu Višňovému, teda, že keď ste hovorili, že keď sa dopadnú tie skúšky dobre, tak 22. Ak nedopadnú dobre, tak prichádza nejaký druhý termín? Nejaký január to bude. Okay. Naozaj, takto, že ak budeme musieť niektorú skúšku opakovať, tak sa naozaj bavíme v týždňoch navyše. Už to nebudú žiadne mesiace, ale ja verím, že to zvládneme. Takto ako samozrejme, že musíme mať trochu aj šťastie. Andrej Bus, páči sa? Keď už tam máme teda tie skúšky, čiže už je naozaj všetko na svojom mieste, tam už ten tunel vyzerá... Áno, vyzerá to takmer hotové, ale ešte tam prebiehajú nejaké dokončovacie práce aj dnes. Kolegovia sú tam, niečo posielali nejaké fotky, čiže okolo tunela sa ešte robí. V tuneli je to vybavené. Nech sa páči ďalšia otázka, pán Garaj. Dobrý deň, tak ja by som sa spýtal možno aj k iným úsekom D1, tej diaľnice do Košíc, že možno či by ste priblížili, že ako to vyzerá s nimi. Termíny? Aj termíny. Dobre, a Ružomberok predpokladáme, že by sme vedeli dať do užívania niekedy okolo marca, ale teraz zase, prosím vás, môže to byť aj maj, dobre? A tam sa intenzívne pracuje na tom, aby sa v podstate vyriešil ten posledný zosuv. Tam sme mali zase nejaký problém pri jednom mostnom objekte. O tom asi viete. A čo sa týka Turany Hubova, tak tam prebieha verejné obstarávanie. Je to komplikovaná súťaž, ale tak postupne sa to hýbe dopredu. Čiže tam tiež predpokladám, že to bude zazmluvnené niekedy v priebehu budúceho roka. Ešte teraz by som sa vrátil k tomu, že kde na to vezmeme. Takto. My sa snažíme samozrejme prehadzovať väčšinu tých stavieb do európskych nástrojov. To znamená, že máme ešte stále D3, ktoré máme z programu Slovensko. Tie hovoríme, že budeme sa snažiť, aby nám dali na to financovanie zo SAFE, to znamená z toho military nástroja, nakoľko sú cezhraničné a podobne. Myslíme, že máme predbežnú diskusiu o tom, že toto nám asi prejde. V tom momente máme uvoľnené zdroje v PSK, tie by sme použili na privádzač tu na Krajcky. Takisto by sme z neho vedeli dostávať ďalej Prešov. Čiže tam, kde si vieme uvoľniť štátny rozpočet, tak tam to budeme proste robiť, lebo naozaj sme prišli o relatívne viacej peňazí. Turany Hubova bude v 26. roku, keby bolo zazmluvnené, tak samozrejme tam sa predpokladajú nejaké prípravné práce. Hej. Čiže začína sa to kresliť, je to žltý fidik. To znamená, že ten predpoklad dopadu finančného začína byť, by som povedal, relevantný niekedy v 27. roku. Takže tam už je otázka, že nakoľko je to môj teraz problém, pretože ja teraz hľadám peniaze a financovanie výstavby kontinuálnej diaľnic v 26. A viete, že ja mám teóriu, že treba pracovať aj na príprave, pretože tá dlho trvá, relatívne málo stojí. To znamená, tam, kde viem si uvoľniť prostriedky štátneho rozpočtu, tak ja ich budem proste dávať do prípravy.
aby ďalší minister, ktorý príde po mne, tak mal plný šuflík projektov, ktoré môže okamžite začať stavať. Ešte by som sa spýtal k tomu Višňovému. Tam teda je odôvodnenie toho zrýchlenia výstavby aj to, že to Strečno idú sanovať starí, takže možno k tomu, že či teda prichádza do úvahy, aby auta jazdili na miesto Strečna istý čas vo Višňovom. Áno, presne taký máme plán. Takže s pánom ministrom Tarabom sme sa dnes rozprávali, máme tam podanú žiadosť, aby z Enviropo fondu nám zaplatil financie na sanácie Strečna, to znamená na sanácie zosuvu pôdy, ktorý tam máme v podstate kontinuálne. Nedá sa to začať robiť predtým, než budeme mať Višňové otvorené. To znamená, že ako náhle to Višňové otvorené bude, tak budeme a získame tie zdroje, lebo naozaj to je zatiaľ v rovine, by som povedal, diskusie, tak by Slovenská správa ciest spravila sanáciu toho svahu na Strečne po celej dĺžke. Čiže tam by to malo byť potom vyriešené. Bude spoplatnený ten úsek, ktorý sa bude spúšťať, alebo... Ktorý? Lietavská lúčka Dumná skala. Áno. Ešte raz, tam, kde to bude vytvárať obchvat, tak tam sme dohodnutí, že toto bude vyňaté zo spoplatnenia pre osobné auta. Samozrejme, my to platia všetci všade, hej. Čiže neviem teraz úplne presne na toto odpovedať. Tiež vieme vám to nakresliť. V akom období? Keby to bola obchádzkovačka, samozrejme, to bude bezplatne. Dobre, v momente, ako by to bola obchádzková trasa pre Strečno, ktoré bude v rekonštrukcii, tak... Len poslednú, že na Višňovom pracoval predtým taliansky sotoviteľ, s ním teraz prebieha arbitráž. Či tejto veci nejaké novinky alebo niečo, čo môžete komunikovať? Prebehli nejaké záverečné úkony v tej arbitráži. Máme nejaký predpoklad toho, že ako to asi dopadne. Neviem, čo ste z toho videli, nevideli a musíme si počkať samozrejme na rozhodnutie. Asi by som to nemal teraz komentovať ja. Čiže počkáme, aké bude rozhodnutie tej arbitráže a na základe toho budeme na to reagovať. Ministerstvo financií je informované o tom, aké sú naše predpoklady, ako to môže dopadnúť. Bude to Slovenskú republiku asi niečo stáť, s tým rátame. Ale tá arbitráž dopadla veľmi pozitívne pre nás. Argumentačne Slovensko veľmi dobre obstálo oproti tým firmám. Napríklad, že si vyčíslili si náklady na vedenie sporu na 70 miliónov a Slovensku to stalo 20, hej, tak akože oni naozaj špekulujú v každej položke, vymýšľajú si veci a ten arbitráž to vidí. To znamená, že tí ľudia sa prikláňali na stranu našich odborníkov. Kedy predpokladáme, niekedy začiatkom budúceho roka to padne to rozhodnutie. Ja ešte, pán minister, ešte jedna otázka ohľadom ďalšieho nového úseku R2 Krivaň-Mýtna. Vieme teda, už je tam stanovený dátum otvorenia, ale keby ste mohli ešte približiť, čo tam ešte aktuálne teraz prebieha, nejaké dokončovacie práce. Tam boli minulý týždeň, alebo ešte ten predtým boli tie záťažkávacie skúšky sa robili, čiže tam to tiež akože finišuje, boli tam naložené tie kamióny na tých mostných objektoch. Je to krásny kus diaľnice, veľmi odporúčame, je to diaľnica v korunách stromov, bude to veľmi pekný kus, ktorý spojí relatívne dlhú cestu, to znamená, že sa nám tá spodný ťah smerom na východ sprejazní, bude to rýchlejšie a 20. ste tam určite všetci srdečne pozvaní a tešíme sa na to, že to dáme do prevádzky toho 20. Čo tam konkrétne teraz prebieha v týchto sekundách, to naozaj netuším. Ale tiež štandardné skúšky. Kolauduje sa. Ak je to všetko. Podľa toho, akej. Ak vám budeme vedieť odpovedať, ako povieme. Ja by som chcel pýtať, že teda podľa informácií z českých médií pána šéfa železníc, pána Bednárika, lákajú na post ministra v Česku. Že či toto by ste nevedeli okomentovať, alebo že či máte nejakú informáciu, že by túto ponuku už prijal pán Bednárik a ak áno, tak či máte už nejakú náhradu vlastne za to? Takto náhradu nemám. Uvidíme, budem to riešiť tedy, keď by sa stal. Veľmi ma to
teší za neho, pretože už dostať takú ponuku je, myslím si, že veľmi milé. Hovorí to o tom, že aj naši českí kolegovia chápu kvality našeho tímu. On tam má svoju históriu a teda bol by som veľmi rád, keby sa stal ministrom dopravy, lebo by sme mali k sebe blízko. A hľadať náhradu budeme, keď sa to stane, aby sme to nejinxli. Je to milé, že českí kolegovia si nechajú niektoré časti štátu riadiť Slovakmi, to je super. Môžeme byť na to hrdí, že? Tak, ak je toto všetko, ďakujeme veľmi pekne. Príjemný deň, dovidenia.